Celý život lovil sériových vrahov. Ľudí, ktorí skrývali tela v lesoch a v pivniciach. A potom napísal knihu. A v nej priznal, že lovil príliš malé monštra. Maniak proti Bohu. Autor? James Ressler. Je to bývalý agent FBI. Človek, ktorý strávil kariéru v teréne, pri mŕtvolách, v spisoch, kedy emócie išli bokom. A práve preto, keď on napíše, že mu niečo vyrazilo dých, treba to brať vážne. V knihe opisuje moment, keď mu to všetko do seba zapadalo. Tínedžer, ktorý podľa zdrojov uvedených v knihe znásilnil spolužiaka v Moskve a zakopal ho zaživa. Jadrové centrum v Sarove. Horiaci ranč vo Waco. Nepokoje v Británii. Streľba na školách. Falošné správy na sociálnych sieťach. Jedno po druhom, prepojené systémom. A Ressler to pomenoval tak, že mi prebehol po chrbte mráz. Nazval to štvrtou ríšou. Tá nepotrebuje tanky, ani bombardovanie, ale neurolingvistické programovanie. Falošné správy aplikované priamo do podvedomia nás. Pseudonáboženská nenávisť v hlavnom vysielacom čase. Skutoční diabli, píše Ressler, nesedia v pivniciach. Sedia vo vládnych kreslách. Nosia zlatom vyšívané rúcha. Vystupujú ako odborníci v televízii. A metodicky, bez toho, aby si zašpinili ruky, pripravujú masový hrob pre polovicu ľudstva. Spoločnosť sa celé 10 ročia učila báť sa vraha s nožom. Nikto nás nenaučil báť sa psychicky chorého muža s mikrofónom a akademickým titulom, ktorý zistil, ako chutí neobmedzená moc. Odkaz na audioknihu nájdeš v komentári pod videom.